Ten deň som mala ísť ku svojej kamarátke. Nebolo to ďaleko. Sľúbila som mame, že sa čoskoro vrátim. Vždy som dodržala slovo. Ale toho večera som sa už nevrátila. A čo ak vám poviem, že za mojou smrťou nestal žiadny neznámy predátor. Stal za ňou niekto, s kým som nahrávala videá na TikTok. Čo ak vám poviem, že moji vrahovia boli dievčatá a že moju vraždu chladnokrvne naplánovali? A najväčší šok? Ešte pred činom si zistili, že sú mladšie ako 14 rokov a tým pádom im nehrozí žiaden trest. Sú nedotknuteľné a nepotrestané. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Luise Frisch. Mala som 12 rokov a žila som v Nemecku. Bola som úplne, ale úplne normálne dievča. Presne ako každá iná 12. Škola, priatelia, trochu TikTok. O áno, milovala som TikTok. Celá naša partia ho milovala. Keď sme sa stretli, proste sme robili tie výzvy, tie tance na tie pesničky. Vtedy som bola najviac sama sebou. Vtedy som sa cítila najlepšie. Ale bola tu aj tá druhá stránka. Tá, o ktorej sa stále ešte len špekuluje. Chodila som do miestnej školy a mala som dobré známky. Vraj som bola tiché dieťa, možno až príliš. A moja mierna povaha, tá sa stala v očiach ostatných detí slabosťou. Ja som sa vždy konfrontácii vyhýbala. A to bol pre rovesníkov signál. Začalo sa to posmievaním, ktoré som sa snažila ignorovať. Ale postupne sa to vyvinulo v plnohodnotnú šikanu. Napriek môjmu veku som zažila plnú ťarchu ich zlomyselnosti. Bez zjavného dôvodu ma niekoľko dievčat začalo neúnavne trápiť. A viete, čo je najhoršie? Tie dve dievčatá, ktoré ma tak trápili, kedysi sme boli najlepšie kamarátky. Po tom, čo sa naše priateľstvo rozpadlo, som dúfala, že sa veci vrátia do normálu. Ale situácia sa len zhoršovala. Tajila som to pred rodičmi. Učiteľom som sa nesťažovala. Bála som sa, že zapojenie dospelých situáciu len zhorší. Tie dve dievčatá mali 12 a 13 rokov. Pravidelne ma čakali po škole a sprevádzali ma domov s prškou posmečných poznámok. Vždy si to načasovali, aby sa vyhli dohľadu. Šikanovanie sa pre mňa stalo každodenným trápením. Bolo to, ako by chodili do školy s jediným cieľom. Trápiť svoju bývalú kamarátku. Bála som sa pomstiť. Ich bezočivosť rástla a v niekoľkých prípadoch sa dokonca uchýlili k fyzickej agresii. Dali si však pozor, aby po sebe nenechali žiadne viditeľné stopy. Žila som v strachu, desilo ma už len pomyslenie na školu. Rodičia si všimli, že som v depresii, ale ja som tvrdohlavo mlčala. Pokúšala som sa to vyriešiť dialogom, ale ich správanie už bolo neznesiteľné. V jednu chvíľu som sa im vyhrážala, že to poviem niekomu staršiemu. V ten deň ma čakali po škole. Ale tentokrát mi vážne vyhrážali, varovali ma pred vážnymi následkami. Presviedčanie zlyhalo. Vyhrážka zapojenia dospelých bola neúčinná. Fyzicky som sa nemohla postaviť proti dvom dievčatám. Napriek tomu som už ale nemohla znášať tú neustálu šikanu. Nasledujúci deň som urobila to jediné, čo mi zostalo. Trápenie začalo znova, ešte pred začiatkom prvej hodiny. Smiali sa mi a pokračovali po celý deň. Nakoniec som sa rozhodla, že musím konať. Jediný spôsob, ako uniknúť šikane, bolo nahlásiť ich učiteľke. Počas ďalšej prestávky, predtým než mohli začať s obvyklým obťažovaním, som to urobila. Oslovila som svoju učiteľku a povedala jej o tom, čo mi robia. Učiteľka bola zaskočená a následne oslovila obe kamarátky a zapojila ich do výchovnej diskusie. Nešla som do rozsiahlych detailov. Učiteľka sa s dievčatami len jednoducho porozprávala v domnení, že to bude stačiť, aby sa zamysleli. Ja som pri tom rozhovore bola a potvrdila som, že obe kamarátky ma každú prestávku obťažovali. Zdalo sa, že sa obe teraz obávali možného trestu. Po rozhovore ma nechali o samote a po zvyšok dňa ma neobťažovali.
Bola som nadšená. Úplne. Verila som, že moje utrpenie je konečne u konca. V skutočnosti som si ale nevedomky podpísala vlastný rozsudok smrti. Piatok, 10. marca 2023 ma oslovili tie isté dievčatá s ponukou zmierenia. Jedna z nich ma pozvala v sobotu k sebe domov, aby sme strávili večer ako gesto nápravy. Plán bol, že sa všetky tri stretneme, dáme si čaj a spoločne sa na niečo pozrieme. Dokonca sa mi ospravedlnili, že s vtipmi jednoducho prišli priďaleko. Pre mňa to bol okamih nesmiernej úľavy a šťastia. Len deň predtým som zúfalo hľadala spôsob, ako ukončiť nočnú moru v škole. A teraz sa zdalo, že moje priateľstvo sa zlepšuje, presne ako som dúfala. Ochotne som ich návrh prijala a ja som sa ospravedlnila, že som cítila potrebu sťažovať sa učiteľke. Priznala som, že už ďalej nemôžem znášať šikanu, ktorá ma donútila tak extrémnemu kroku. Dievčatá odpovedali, že mi rozumejú. Zdalo sa, že sa všetko napätie rozplynulo. Myslela som si, že je po všetkom. Bol 11. marec 2023, sobota. To bol deň, kedy som mala ísť k Anne Marii. Povedala som mame, idem k Anne, budeme robiť úlohy, dáme si niečo dobré a nahráme TikToky. Mame to nevadilo. Moji rodičia si všimli na mne zreteľnú zmenu. Posledných pár mesiacov som bola uzavretá a v depresii. Izolovala som sa vo svojej izbe, nekomunikovala, nechcela som chodiť do školy. Ale teraz sa zdalo, že sa všetko obrátilo. Konečne som sa usmievala a bola som v dobrej nálade. Moja mama bola samozrejme tiež nadšená a ochotne mi dovolila navštíviť kamarátky. Vedela o našich predchádzajúcich hádkach a tešilo ju, že sa naše priateľstvo zdanlivo obnovilo. Vedela, aká som hanblivá a aké ťažké je pre mňa nadväzovať priateľstva. Anna Mária bývala relatívne blízko, ak sa človek vybral priamou cestou cez malú zalesnenú oblasť. Bolo však možné ísť aj dlhšou cestou cez mestské komunikácie. Samozrejme, tá druhá cesta sa zdala bezpečnejšia. A to bola tá, ktorú som vždy používala. Po obede som sa vydala do domu svojej kamarátky. Mama mi povedala, vráť sa domov pred zotmením. Budeme večerať spolu, vieš? Sľúbila som jej to. Vždy som dodržala slovo. Vždy. Ale v ten deň som nedorazila. Hneď po príchode som zavolala mame, aby som jej dala vedieť, že som sa tam bezpečne dostala. A to bola moja posledná správa. Rozumiem, čo si asi mysleli, keď už bolo neskoro. Mala som 12 rokov, puberta, možno som sa zdržala u kamošky, možno som si nevšimla, koľko je hodín. Snažili sa nepanikáriť, keď sa mi nevedeli dovolať. Ale potom zavolala mama Anne Marii. A v ten moment sa všetko zmenilo. Anna povedala mojej mame, že som odišla už okolo 5:30 aj s tou druhou kamarátkou. Zrazu bola vonku tma. Bola strašná zima, sneh a tá oblasť, tam kde bývame, sú husté, temné lesy. Nakoniec sa mama a otec rozhodli ísť na políciu. Podali oznámenie o mojom zmiznutí a poskytli im všetky potrebné informácie. Policajti sa k oznámeniu postavili s maximálnou vážnosťou. Veď išlo o 12-ročné dieťa. Incident vyvolal medzi ľuďmi obrovské znepokojenie. Väčšina z nich mala rodiny, deti, ktoré sa teraz cítili potenciálne ohrozené. Hľadali ma. S psami, s dronmi, hasiči, boli všade. Ale počasiu sa nedalo rozkázať. Prišla hmla, výchrica a nakoniec to v noci museli vzdať. Viete si predstaviť tú noc? Moja mama, moja celá rodina boli hore, nemohli spať. Vedeli, že tam som niekde, v tme, zime, sama. A pokiaľ som nažive, musela som sa báť. Tá noc bola peklo. Pre všetkých. Ráno hneď ako sa rozvidnelo, sa pátranie rozbehlo znova. Prehľadávali každý krík, každý breh rieky. A medzi tým sa pýtali Anny stále dookola. A tá tvrdila, že sme sa stretli, že sme spolu boli a že som odišla okolo 5:30. Nemala čo iné povedať. Ale ja som vedela, že to nie je pravda. Vedela som, že sa stalo niečo iné. Dobrovoľníci sa zamerali najprv na bezprostredné okolie medzi domami kamarátok.
Polícia začala preverovať najbližší okruh v nádeji, že odhalia, či som sa nestretla s niekým potenciálne nebezpečným. A jedinou informáciou, ktorá im pripadala podozrivá, bola výpoveď učiteľov. Len 2 dní pred incidentom som sa im sťažovala na tie 2 kamarátky. V nedeľu popoludní skupina dobrovoľníkov prečesávala zalesnenú oblasť medzi domami dievčat. Viedol taď aj chodník. To je tá kratšia trasa. Išlo o teóriu, že by som ju teoreticky mohla použiť na cestu domov, hoci som ňou nikdy predtým nešla. A ich úsilie nebolo márne. Približne 3 kilometre od môjho domu objavili telo. Ležala som tam. Utrpela som silný úder do hlavy tupým predmetom. Hlavu mi zakrýval plastový sáčok. Moje oblečenie bolo nasýtené krvou. Bolo zrejmé, že som nezomrela prirodzenou smrťou. Súdny lekár identifikoval na mojom tele viac ako 30 bodných rán. Boli to relatívne plitké rany, rozmiestnené takmer po celom tele. Podľa správy, príčinou mojej smrti bolo vykrvácanie. Po utrpených zraneniach som rýchlo stratila vedomie a podľahla som ich v priebehu pár minút. Neboli nájdené žiadne stopy po vlečení, žiadne známky sexuálneho napadnutia. Zdalo sa, že išlo len o nezmyselný, brutálny útok. Ako keby ma jednoducho niekto napadol, bodol desiatky krát a potom ma tam nechal v lese. Našli sa známky toho, že som bojovala, ale vražedná zbraň chýbala, čo komplikovalo nájdenie pachateľa. Úrady začali mať podozrenie, že majú dočinenia s psychopatom, ktorý voči mne prechovával hlboký hnev. Povaha a počet zranení naznačovali, že vrah bol v stave extrémneho rozrušenia a opakovane útočil, kým som neprejavovala žiadne známky života. Špekulovalo sa aj o tom, že tento hnev nemusel byť náhodný. Mohol byť živený osobnými motívmi. Detektívy sa preto začali pozorne zaoberať mojim najbližším okolím. Ja som bola od prírody skromná a tichá. Nikdy som sa nestýkala s problematickými ľuďmi ani s nebezpečnou spoločnosťou. Nemala som žiadne závislosti, ani žiadne zdokumentované problémy s duševným zdravím. Netrpela som žiadnymi chorobami, ani som nikdy neutekala z domu. Nič nenasvedčovalo tomu, že by som sa niekedy pokúšala pripraviť sa o život. V mojom bezprostrednom okolí sa v skutočnosti nenachádzali žiadni nebezpeční ľudia. Pochádzala som z váženej rodiny. Moji rodičia nemali žiadne problémy. Vyšetrovatelia sa preto rozhodli znovu prehovoriť s mojimi kamarátkami, ktorým bolo 12 a 13 rokov. Dúfali, že si dievčatá všimli niečo podozrivé alebo že videli niekoho, kto ma sleduje. Tie však tvrdili, že nič a nikoho nevideli. Potom, čo sa polícia stretla s týmito tínedžerkami, zdalo sa, že ich úzkosť sa s každou chvíľou stupňuje. Nakoniec jedna z dievčat už nemohla ten tlak a výsluchy zniesť a v návale emócií prehovorila. Zvolala, že to boli oni, kto ma dobodali. Potom si zakryla tvár rukami a začala plakať. To priznanie bolo tak strašné, že si aj skúsení detektívy mysleli, že ide len o nejaký hlúpy žart. Ale práve táto druhá kamarátka, Luisa, trvala na tom, že je to pravda. Nekontrolovateľne vzlikala a ospravedlňovala sa rodičom. Po ďalších rozhovoroch vedených za prítomnosti ich rodičov a právnych zástupcov bolo priznanie Luisy potvrdené. Anna sa takisto priznala k činu. A obe popísali, čo sa skutočne stalo. Rozúrilo ich, že som ich nahlásila učiteľke. Boli zvyknuté konať beztrestne, ale báli sa, že rodičia budú predvolaní do školy. Preto sa ešte v ten deň rozhodli pomstiť a vylúčiť ma, aby som už nemohla sa sťažovať nikomu inému. Anna ma pozvala pod zámienkou zmierenia, aby si získala moju dôveru. Povedala, že si dáme čaj, pozrieme si videá. Len tak ma vylákali z ochrany dospelých. Ich zámer bol, že si vyrovnajú so mnou účty. Všetko sa zdalo byť v pohode, keď som sa chystala od nej domov. Navrhli mi, že ma odprevadia, ale práve navrhli tú cestu lesom. Vraj je to kratšie. Súhlasila som, nič netušiaca. V tú chvíľu
ma naposledy videli živú rodičia tej kamarátky. Stalo sa to okolo 5:30. Odišli sme spoločne a posunuli sa o kúsok ďalej, aby sa vyhli náhodným svedkom. Potom sa okolo mňa postavili a obvinili ma zo zrady. Rýchlo sme sa začali hádať. Tie urazené tínedžerky stratili nervy. Mladšia ma schmatla, nasadila mi cez hlavu igelitový sáčok a udrela ma kameňom. Toto zranenie ale pre mňa ešte nebolo osudné. Začala som sa brániť, ale staršia nestála nečinne. Napadla ma a začala ma opakovane bodať. Po útoku ma jednoducho opustili. Podľa ich výpovede som bola stále nažive, keď odišli, ale vraj nie dlho. Stratila som vedomie a rýchlo som vykrvácala. Nikto mi nebol na blízku. A tak som zomrela. Vyšetrovatelia spočiatku len ťažko verili, že útok s tak extrémnym násilím spáchali 2 deti. Pochádzali z bežných rodín, bez predchádzajúcej kriminálnej histórie. Zdalo sa im to takmer nepredstaviteľné, že by mohli spáchať tak brutálnu vraždu. Preto sa predpokladalo, že s nimi mohol byť prítomný tretí, starší tínedžer, niekto, kto držal nôž. Ale oni opakovane trvali na tom, že s nimi nikto iný nebol. Bolo nutné nájsť tú zbraň, ktorá by na sebe niesla otlačky prstov. Dievčatá priznali, že ju odhodili ďaleko v lese, ale nepamätali si presné miesto. Patracie týmy prehľadali celú oblasť, ale polícii sa tento kľúčový dôkaz nepodarilo nájsť. Polícia stále mala podozrenie, že mohli klamať. Dúfali, že nájdu ešte niekoho tretieho. Napriek tomu dievčatá stále tvrdili, že boli jedinými páchateľkami vraždy. Forenzné vyšetrenie potvrdilo 30 bodných rán na mojom bruchu, chrbte, hrudníku a krku. Moje ruky boli navyše silne porezané. To svedčí o aktívnej obrane. Bránila som sa, ako som len mohla, dokiaľ som sa nezrútila na zem. Potom mi spolužiačky zasadili ešte niekoľko bodných rán. Počas vyšetrovania sa našli vzorky DNA na mojom tele a na taške, ktoré patrili iba 3 osobám na mieste činu. Mne a tým 2 dievčatám. Polícia nakoniec ich výpovede prijala za pravdivé. Neboli nájdené žiadne dôkazy, ktoré by naznačovali prítomnosť kohokoľvek iného. A to znamená, že to boli len oni. Ale to nebolo všetko. V ten istý deň, keď som ležala mŕtva v snehu, táto bezočivá dvojica údajne zverejnila video na TikTok. V ňom prosili o pomoc s hľadaním mňa. Predstierali obavy, ako boli ustarostené. Zatiaľ, čo ja som bola preč. Boli neuveriteľne chladnokrvné. Dokonca potom natáčali ešte nejaké tanečné TikToky, ako keby sa vôbec nič nestalo. A oni pritom presne vedeli, kde leží moje telo. Presne vedeli, kde ma nechali vykrvácať. Ale viete, čo bol ten najväčší kopanec do mojej rodiny? Pre zákon sú to deti, mladšie ako 14. A preto nemôžu byť stíhané. Polícia musí mlčať. Nemohla prezradiť detaily. Ľudia vyšli do ulic, kričali, chceli spravodlivosť. Pretože to, čo urobili, nebolo detinské. Nebola to nehoda. Bol to naplánovaný, brutálny, hrozný čin. A oni sú chránené. Najskôr sa hovorilo o tom, že ma dobodali nejakým pilníkom na nechty. Potom už to zrazu bola nejaká malá rezná zbraň. Len preto, aby ich vinu zmenšili. Luisa sa nakoniec priznala. Vraj nechcela. Vraj ju k tomu Anna Mária donútila. Že jej kázala, aby mi dala vreco na hlavu a aby ma udrela kameňom. Vraj sa jej vyhrážala, že ak to neurobí, tak jej ublíži. Ale čo urobili predtým? Vopred si zisťovali vekovú hranicu trestnej zodpovednosti. Predtým, ako ma vylákali do lesa, hľadali si to na internete. Vedeli, že sú mladšie ako 14. Vedeli, že nebudú za to potrestané. Ich rodičia sa to snažili zvaliť na to, že si to vyhľadávali len kvôli z nejakej zvedavosti. Kto by tomu veril? Konali s vedomím, že sú nedotknuteľné. A keby ju aj Anna donútila, prečo potom nešla hľadať pomoc? Prečo nešla oznámiť, kde je moje telo? Mlčali obe. Nechali ma tam. Nechali ma trpieť. A pritom ich rodiny žili taký normálny život.
Otec tej jednej pracuje v miestnej banke. Žili vo veľkom dvojposchodovom dome na okraji Freudenbergu. A práve tam som strávila čas predtým, ako ma zavraždili. Žila tam so svojimi rodičmi, detkom a 2 súrodencami. Susedia boli z toho šokovaní. Videli ju, ako vedie normálny život. A tá druhá bývala len pár minút jazdy od Anny. Jej otec je vraj hasič. A pravdepodobne sa podieľal na pátraní po mne, po tom, čo ma nahlásili ako nezvestnú. Niektorí dokonca tvrdia, že v tom bola žiarlivosť. Že sa mi páčil istý chlapec a ja som sa do ňoho zamilovala. A on mal rád mňa a nie Annu Máriu. Stačila tá absurdná detinská žiarlivosť, aby sa ani na myseľ prepla. To sú ale všetko dohady. Pretože, ako som povedala, všetko ohľadom nich je chránené. Nemôžu sa zverejniť ich tváre, ich skutočné mená. Musia ich chrániť, pretože vedia, že by ich spoločnosť zničila. Teraz vraj Anna Mária berie lieky. Vraj plače. Jej rodina ju chcela vziať do Brazílie, ale nemôžu. Vraj sa jej nedarí dobre. A Luisa? Tá je pod štátnou ochranou. Chránia ich. Dávajú im nejakú terapiu. Povzbudzujú ich k novému začiatku. A ja som mŕtva. Moja rodina je zlomená a nemá žiadnu spravodlivosť. Tento prípad bol pre verejnosť fackou do tváre. Videli, že aj po takomto vypočítavom, psychopatickom a krutom čine neexistuje žiadny trest. Nie sú obvinené, len sú presunuté do ochrany. Moja rodina sa pýtala na zmenu zákona. Pýtali sa na spravodlivosť. Ale viete, čo sa stalo? Nič. Vôbec nič sa nezmenilo. Zostáva len hnev a zúrivosť. A to vedomie, že moju smrť neriadil osud ani náhoda. Bola to chladnokrvná voľba 2 dievčat, ktoré vedeli, že za to nebudú pikať. A to je tá najväčšia nespravodlivosť zo všetkých. A hoci polícia prípad uzavrela bez trestného stíhania, boj za moju spravodlivosť neskončil. Moji rodičia, ktorí stratili svoju dcéru, sa teraz rozhodli pre jedinú možnú právnu cestu. Požiadali žalobu o náhradu škody na vrahyne a ich rodičov. Žiadajú celkovo najmenej 50 000 eur od každého dievčaťa za moju chladnokrvne naplánovanú vraždu a k tomu pozostalecké dávky pre seba a moju sestru. Podľa nemeckého občianskeho práva deti už od 7 rokov môžu byť povinné uhradiť škodu. Ak vedeli, že robia niečo zlé. Znamená to, že tie dievčatá by mohli byť zaviazané splácať túto sumu sami, hneď ako začnú zarábať peniaze. A toto nariadenie môže trvať až 30 rokov, pretože ich rodičia ich dlh prebrať nemusia. Termín súdneho pojednávania ešte nebol stanovený, ale už teraz tu máme ten ich obrovský konflikt. Rodičia jednej z vrahýň už požadujú stiahnutie žaloby. Prečo? Pretože spochybňujú dĺžku môjho utrpenia, ktorú uvádzajú moji rodičia. Ako keby na tom záležalo. Ako keby sa tá bolesť dala spochybniť. Otec jednej z páchateľok sa medzi tým vyjadril. Ako má moja 14-ročná dcéra splácať desiatky tisíc eur? Ako máme platiť toľko peňazí? Jeho starosti boli peniaze. A moje utrpenie bolo ignorované. Jej matka síce vyjadrila pochopenie pre moju rodinu a povedala: Som matka, chápem matku obete. Posteľ jej dcéry zostáva prázdna. Ja na druhej strane stále mám svoju dcéru. Čo to je? Súcit žiadny. Je to len poznámka, ktorá zdôrazňuje, čo všetko oni majú a čo moja rodina navždy stratila. Napriek slovám súcitu sa zdá, že boj o finančnú zodpovednosť je v plnom prúde. Jediná zbraň mojej rodiny je občiansky súd. Na rôznych webových stránkach sa údajne objavujú fotografie 2 podozrivých so slovom vrah. Dievčatám vraj na internete dokonca zazneli aj výhrážky smrťou. A preto ich musia chrániť. Pred hnevom ľudí. Pred dôsledkami toho, čo urobili. Ale ľudia chcú spravodlivosť. A vidia tú absurdnú nespravodlivosť. Vidia, že ja som mŕtva a oni chodia na terapie a sťahujú sa do bezpečia, zatiaľ čo moja rodina nemôže spať. Áno, výhrážky sú zlé, ale uvedomte si ten rozdiel.
Ich chránia pred hnevom cudzích ľudí. A mňa nechali samu v zime a v bolestiach. Opustili ma moje dve najlepšie kamarátky. Môj príbeh nie je len príbehom o zrade a krutosti. Je to alarm, ktorý zvoní pre každého rodiča, pre každého učiteľa a pre celú spoločnosť. Videli ste, že za činmi tých dvoch dievčat stála dlhotrvajúca tichá šikana, ktorú som tajila. Videli ste, že moja odvaha prehovoriť o týraní viedla chladnokrvnej pomste vrahyň, ktoré vedeli, že sú zákonom chránené. A to je to najdôležitejšie ponaučenie, ktoré by sme si mali vziať z môjho príbehu. To, čo sa vám dospelým zdá možno len ako nejaká detská hádka, môže byť pre dieťa čisté a nekontrolovateľné peklo. Ja som prehovorila, ale moje volanie o pomoc bolo podcenené. Ak sa dieťa uzavre do seba, prestane sa smiať a nechce ísť do školy, neuspokojte sa s mlčaním. Musíte nájsť spôsob, ako prelomiť tú bariéru strachu, ktorú si dieťa vytvorilo. Ja som nemala šancu. Zradili ma tí, ktorým som verila. Môj príbeh vás má prinútiť k jednej veci. Buďte hlasom tých, ktorí sa boja. A hlavne berte tie najmenšie starosti s tou najväčšou vážnosťou. Nechcem, aby sa niečo také podobné, ako sa stalo mne, stalo nejakému inému dieťaťu. Som Luise Frisch a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.